Pozdravujem všetkých a ešte raz chcem srdečne poďakovať Katedre etnológie a folkloristiky za pozvanie. Veľmi si to vážim a je to pre mňa veľká česť, keďže ešte doteraz mám živé spomienky na etnologické dni, keď som bol ešte študent. Na začiatok by som chcel poprosiť aj o zhovievavosť, čo sa týka komunikácie, keďže po niekoľkých mesiacoch lockdownov mám pochybnosti určité. No a môžeme začať. Poprosil by som prezentáciu. Takže budeme sa venovať výskumu tradičného ovčiarstva na Strednom Spíši a jeho popularizácii. Je to vlastne téma, ktorej sa venujem od nejakého roku 2017. Výskum som začal realizovať ešte prakticky ako študent katedry etnológie a folkloristiky, s tým, že vlastne som potom pokračoval, keď som sa zamestnal v Spišskom múzeu v Levoči, už v rámci vedecko-výskumnej úlohy, ktorá sa týka výskumu tradičného ovčiarstva na Strednom Spiši. Môžeme sa posunúť ďalej. Kde sa budeme pohybovať, aby sme si na začiatok definovali, bude to Stredný Spiš a predovšetkým teda súčasný okres Levoča a dajme tomu, že tá vrchná časť okresu Spišská Nová Ves. Geograficky môžeme povedať, že ide o nejakú južnú stranu alebo juhovýchodnú stranu Levočských vrchov a obce ležiace v tomto geografickom priestore. O Hornácku kotlinu, úpetie a vlastne aj celú časť, celý priestor Braniska a severný okraj Volovských vrchov. Čo sa týka tejto výskumnej oblasti alebo tohto výskumného regiónu, by som zdôraznil na začiatok, že je rozdiel medzi obcami vlastne, kde ten chov oviec fungoval, aj to vlastne tradičné ovčiarstvo a rozdiel medzi obcami, ktoré aj vlastne produkovali ovčiarov a kde sa muži venovali ovčiarskému zamestnaniu. To sú napríklad obce Olšavica, Brutovce, Blažov, Vyšný Slávkov, Torisky, Závadka, Teplička nad Hornádom, Porač, Dravce a podobne. Môžeme sa posunúť ďalej. Na začiatok, teda neviem, do akej miery je to cielené hlavne na študentov, neviem, do akej miery máte nejaké vedomosti, čo sa týka tradičného ovčiarstva, tak som si dovolil také trošku skromné vysvetlivky, aby bolo každému jasné, o čom budem hovoriť a vlastne aby boli jasné tie najdôležitejšie termíny, ktoré budem spomínať. Juhas na Strednom Spiši, vlastne v lokalitách, kde sa budeme pohybovať, je názov pre ovčiara alebo valacha spisovne. Bojtar alebo nahaňač niekde je názov pre honelníka takzvaného. Košar taktiež je názov pre, narečový názov pre salaš a vlastne celé to salašné hospodárstvo, ale takisto je to synonymum aj pre košiarnú ohradu, kde vlastne nocovali ovce. Strunga je priestor na vlastne ustajnenie alebo kde sa ovce dávali na noc v košiarnej ohrade, vlastne ktorý rozdeľuje košiarnú ohradu a vlastne je to priestor na dojenie, kde ovce prechádzali počas dojenia. Môžeme sa posunúť ďalej. To ovčiarstvo tradičné je vlastne naozaj skutočne rozsiahla téma a rozsiahla oblasť, ktorá sa vlastne dotýka už samotných fóriem organizácie ovčiarstva. Dotýka sa to trochu sociálnej kultúry, dotýka sa to aj tradičného odevu, dotýka sa to aj tanečného a hudobného folklóru, dotýka sa to veci spätými s mágiou, takže budem sa snažiť spraviť taký prierez informačný ohľadom toho tradičného ovčiarstva, ktorý vlastne môže niečo dať aj študentovi alebo niekomu, kto je v tejto téme like a možno aj niekomu, kto sa do toho už trošku rozumie a vidí do toho. Na začiatok by som povedal niečo o takých fázach výskumu vlastne, ktoré mi pomôžu potom vysvetliť vám niektoré ďalšie veci, ktoré budem spomínať. Výskum, ako som spomínal, som začal realizovať už počas vysokej školy, vlastne po bakalárskej práci som mal dosť času sa pohybovať v teréne, ktorý som spomínal, v tej výskumnej oblasti. A keďže som zistil, že ešte tam stále žije viacero vynikajúcich informátorov, takých ovčiarov vlastne nad 70 rokov, dá sa povedať, tej najstaršej generácie, ktorí skutočne ma prekvapili svojimi vedomosťami a skúsenosťami, tak som sa vlastne pustil, to bol taký prvý impuls, ktorým som sa pustil do tohto výskumu. Tá prvá fáza, dá sa povedať, trvala rok alebo dva,
súvisela hlavne s spoznávaním tých základných informátorov, z ktorých vedomosti a skúsenosti a vlastne tých informácií, ktoré som získal pri výskume, čerpám až doteraz a stále opätovne ich navštevujem. Táto prvá fáza bola charakteristická tým, že ten nárast informátorov bol pomerne rýchly a stále som sa tak zoznamoval s terénom, ale vždycky mi ten jeden ovčiar, ktorého som navštívil, Bača alebo Juha starý, odporúčil, dajme tomu, ďalších dvoch živých ovčiarov, ktorí ešte niekde žili, takže sa to tak nabaľovalo na seba. Druhá fáza výskumu, vlastne už to bola také, povedal by som, že čas, kedy som ukončil štúdium na vysokej škole a začal som pracovať v Spišskom múzeu v Levoči. Tá je charakteristická najmä najväčším množstvom informátorov, kedy sa vlastne tí informátori nabalili z rôznych obcí, rôznych vekových kategórií ovčarov. Taktiež som sa zameral na rodinných príslušníkov a potomkov už nebohých ovčarov, ktorí boli ale veľmi chýrni v regióne, a taktiež rôznych ďalších informátorov, ktorí prišli do nejakého kontaktu s tými ovčiarmi alebo mali o nich nejaké informácie. A taktiež som sa v tejto fáze zameral na súčasných vlastne aktívnych ovčiarov, ktorí v regióne pracovali. Počas tej prvej aj druhej fáze vlastne som realizoval aj archívny výskum, ktorý určite na také pre etnológa doplnenie aj tohto trošku historické témy výskumnej veľmi odporúčam aj študentom. Ja som vlastne realizoval archívny výskum v Spišskom archíve v Levoči, v iných archívoch aj vlastne internetových, kde sú nejaké zdigitalizované materiály, ale aj v takých, kde človek musí dôjsť do ňoho, a taktiež v obecných kronikách. No a taká posledná fáza je súčasnosť, kedy vlastne aj viacerí etnológovia, ktorí sa venujeme výskumu, už rok sme taký ten skutočný terénny výskum poriadne nemohli realizovať, jedine v lete minulého roku trošku. No a okrem toho som realizoval niekoľko takých výskumov po telefóne, alebo skôr takých overovaní alebo doplňovaní informácií. A taktiež táto súčasná vlastne fáza, by som povedal, je už tak spätá s až nedostatkom informátorov, keďže stále sa otvárajú nové a nové témy, avšak tých informátorov pomaly ubúda a nie je ich dostatok už dneska v 21. storočí. Napriek tomu sa podľa mňa podarilo celkom dosť toho. Teraz som si pomohol vlastne takým porovnaním tých informácií, ktoré som získal pri prvej fáze výskumu, a informáciami, ktoré som získal pri archívnom výskume. Vysvetlo vlastne mne z toho počiatočného výskumu, že Spiš vlastne bol región, kde sídlilo veľa aj takých, dá sa povedať, šľachticov, alebo nižšia, alebo aj vyššia šľachta. Na čo vlastne spomínajú aj tí moji informátori, že vlastne fungovali košare, ako som hovoril, to je termín pre salaš na strednom Spiši, tak košare okrem tých dedinských, kmínskych, fungovali košare paňské, grovské, mestské, mestické po našom, alebo dokonca aj košare kapitulské alebo biskupské. Spiska župa v rokoch, ktoré vidíte vlastne na obrazovke 1833, 1835, 1837 a tak ďalej, nariadila obciam vyhotoviť súpisy a výkazy ovčiarov spiskej župy, pretože vlastne v regióne narastla kriminalita a nejaké akože také zbojnícke živly, ktoré mali blízko k týmto ovčiarom, a častokrát ovčiari práve boli zodpovední za tento narast kriminality. Čiže vlastne takáto možno nepríjemná vec veľmi mne pomohla pri výskume, keďže potom si to ďalej ukážeme ešte. Z týchto súpisov sa môžeme dozvedieť mnohé informácie, napríklad to, akí Bačovia v akých obciach v konkrétnych rokoch počas 19. storočia pracovali, aké funkcie mali tí jednotliví ovčiari, a taktiež môžeme trošku nabadať také rozdiely medzi tým tradičným ovčiarstvom v regióne v 19. storočí, v prvej polovici 20. storočia a v druhej polovici 20. storočia. Takže poďme ďalej. Tuto máme ukážky z tých súpisov a výkazov ovčiarov z Spišskej župy. Vľavo je vlastne výkaz, kde vidíme z 1850 roku, kde vidíme Bačov z Brutoviec. Je tam Bača Jan Kochan, je tam Bača Michal Kicko a Štefan Fecko. Je to zaujímavé, pretože presne takéto mena Bačov v Brutovciach máme aj počas už 20. storočia, vlastne v prvej aj druhej polovici 20. storočia.
Čiže je tam tá možnosť, že to boli naozaj viacgeneračné rodiny bačovské. Na druhej fotografii vidíme vlastne z roku 1846 specifikatia Bačoch, Juhasoch a Povaroch na troch košároch v lesoch hrabušických nachádzajúcich sa. Takže vlastne takto vyzerajú nejak tie výkazy. Poďme ďalej. Tuto vidíme vlastne, je to výkaz ovčiarov z obce Chrasť nad Hornádom, ležiaci na strednom Spiši. A vidíme, že v roku 1835 v Chrasti nad Hornádom bol jeden pánsky košar pána veľkomožného Mariáši Janoša a druhý košar pánov veľkomožných Berzetinských, čiže dve pánske košiare, na ktorých vieme z tohto výkazu aj, že vlastne bačoval tam bača Miško Holečko, obyvateľ Hrušovský, dokonca aj, že mal 45 rokov a tak ďalej. Čiže vlastne je to vynikajúci taký zdroj informácií o tom vlastne v tej danej dobe, aké funkcie mali na tom konkrétnom košiari tí ovčiari a odkiaľ pochádzali tí jednotliví ovčiari. A vieme tak vlastne aj si definovať, že kde všade pôsobili tí ovčiari z tých stredisk ovčiarských, vlastne z tých obcí, ktoré produkovali ovčiarov do širšieho okolia obce. Taktiež potom vedľa na ďalšej fotke vidíme vlastne popísania alebo súpis ovčiarov z Hrušova Spišského a taktiež vidíme, že je tam fungovali dokonca 4 košiare pánske, všetko. Mariáši, Janoša a tak ďalej. Môžeme ísť ďalej. Čo sa týka Bačov a Juhasov, nadviažem už na predošlé informácie. Zaujímavo, pri výskume v Olšavici hovorí folklorista etnograf Ladislav Bačinský v roku 1977, že farár, bača a richtár boli kedysi najváženejší ľudia v obci. Bača bol takedy viac ako obyčajný človek, musel to byť človek, ktorý rozmovou vynikal. Bača poznal zeliny, bača poznal počasie, bača bol doktor, bača, ako hovorili, mohol porobiť i odrobiť. Čiže vlastne v tom, aj v tom 20. storočí, v tej prvej polovici a čiastočne aj v tej druhej polovici, naozaj ten bača mal akúsi autoritu v tých dedinských komunitách. Zaujímavé je, že vlastne spomedzi pastierov, tí ovčiari, na tých ovčiarov bol kladený najväčší nárok, najväčšie vlastne požiadavky, čo sa týka chovu oviec, čo sa týka liečenia a tak ďalej. A takisto bača ako hlavný ovčiar, alebo teda vedúci na tom košaru, na tom salaši musel byť vynikajúci aj čo sa týka, alebo teda musel mať znalosti a skúsenosti aj v nejakých ekonomických záležitostiach, aj v nejakých možno hospodárskych v starostlivosti ovce, v tom konkrétnom chove oviec a taktiež musel vedieť aj vlastne pohybovať sa v prírode a musel to byť, dá sa povedať, všestranný človek. Potom som si pomohol vlastne výrokom z výskumu mojej predchodkyni Marie Felberovej, etnografky v našom múzeu, Spišskom múzeu v Levoči, ktorá počas výskumu v Nižných Repášoch robila výskum so Štefanom Chovančíkom, Juhasom z Dubravy a ten jej tak zaujímavo hovoril o tých rôznych funkciách, ktoré ovčiari, juhaši na košároch na strednom Spiši majú. Ja to preložím do slovenčiny. Hovorí, že čo to znamená juhas? Najťažší odbor je juhaský stav. Jak sa hovorí, že 2-3 očky a som juhas, tak to nič, ešte nie je juhas. Najsamprv musí prejsť cestu bojtársku, čiže toho honelníka po slovensky. Za bojtára musí byť pri jarkoch, to sú ovce, ktoré sa nedoja, musí spoznávať, sledovať a tak ide ku dojkom. Čiže už je juhas, už pasie a dojí dojky, dojné ovce. A už potom bača povie, ideš za kolibaša. A to je taká tretia funkcia, vlastne už taký pomocník baču v kolibe. Kolibaš a už sa učí robotu bačovskú, už mu bača káže, tak pozbieraj, tak mi odvar a tak potom z kolibaša môže byť bača. Lebo, jak hovorí Chovančík, bošické roboty zná prejsť. Každý človek všetému musí venovať, kto nemá záujem, pasív, nič z toho. Takže taká bola tá diferenciácia vlastne ovčiarov na tých košároch na strednom Spiši. Ten vlastne častokrát to bol mladý chlapec, ten bojtar alebo naháňač, vlastne pásol jarky, nedojné ovce a naháňal pri dojení do strungy ovce. Tí juhaši alebo dojače niekde alebo juhase v rusínskych obciach, tak tí ovce dojili a pásli. Kolibaš, ten bol taký najbližší pomocník baču, ktorý už robil aj tú robotu súvisiacu s mliečnou produkciou, mal na starosti udržovanie ohňa v kolibe,
No a Bača, ktorý to mal celé na starosti a už riadil ten chod košára. Poďme ďalej. Tuto vlastne vysvetlím prostredníctvom niekoľkých takých významných chýrnych bačovských rodín na Strednom Spiši aj tu viacgeneračnostných rodín bačovských, aj tu vlastne tú existenciu košárov pánskych, mestských a podobne. Tuto máme napríklad naľavo hneď v prvú fotku vidíme Gerharda Hockicka, pochádzal z Brutoviec a bol pánskym bačom v Brezovici na Šariši, vlastne pre brezevických šľachticov. Bača Hockicko Gery bol krstným otcom Mateja Mača Hockicka, ktorý bol zase pánskym bačom, alebo ho volali aj grofský bača, pre grofa Čakyho v Bijacovciach väčšiu časť života. No a tento mačo, chýrny bača, mal vlastne zase ďalších synov, z nich som si tuto vybral troch, vlastne Filipa Hockicka, Petra a Janča. Tí taktiež boli bačovia, ale už vlastne v tej polovici 20. storočia a už potom aj počas kolektivizácie na družstevných salašoch. Jančo bol napríklad známy tým, že bol vynikajúci tanečník a spevák, a Filip Hockicko, toho vidíme v strede, tak ten vlastne je spätý s brinziarňou, ktorá fungovala v Spišskom Podhradí. Zakladateľ brinziarne bol Žid, obyvateľ Spišského Podhradia Feldman, ktorý vlastne potom emigroval do Ameriky, do Zámoria, a tohto Filipa, keďže bol vynikajúci v matematike a v nejakých ekonomických záležitostiach, tak si vybral ako svojho učňa a vlastne potom, keď odchádzal, mu tú brinziareň predal, ako keby aj Filip pokračoval v tom brinziarskom remesle. Môžeme ísť ďalej. Tuto máme zase bačov z Olšavice, z vedľajšej obce od Brutoviec. Je to rusínska obec a v súvislosti s týmito bačami si povieme aj niečo o levockých košároch, o levockom mestskom košári. Mikuláš Kochan hneď vľavo bol svokor Juraja Kešeľaka Veťa, ktorý je vedľa neho. Ten a jeho otec, taktiež Juraj Kešeľak Veť, boli levočskí bačovia. Levoča bolo mesto, malo veľa obyvateľov a taktiež veľa tí bohatí, hovorilo sa im bohaté levocké gazdové, alebo už dokonca sa im hovorilo, že sú to páni levocky, tak mali často veľké stáda alebo veľké počty oviec, čiže ten košár levocký naozaj bol veľký. Hovorí sa, že tam bolo na levockom košári až 1500 oviec, niekedy dojných, a spolu s nedojnými ovcami, že tam bolo okolo 2000 až 2500 oviec. A takýto bača levočský mal pod sebou až okolo 15 chlapov niekedy, takže to bola naozaj až taká veľká výroba, dá sa povedať. A tí levočskí gazdovia mali taktiež veľmi prísne podmienky na tých bačov, že musel to byť naozaj bača s dobrou povesťou, s chýrom tej kvality, tej mliečnej produkcie, čistoty a s chýrom vynikajúcich zdatností ohľadom tej starostlivosti o ovce. Vedľa Juraja Kešeľaka Veťa je Mikuláš Kochan Mikuščo. To je vlastne syn toho prvého Mikuláša Kochana. On taktiež bačoval ako levocký bača. On sa aj z Olšavice rodnej presťahoval do Levoče a žil tam. Potom ďalší sú vlastne synovia Juraja Kešeľaka Veťa, ďalší chýrny bačovia Mikuláš Kešeľak Veť a Jan Kešeľak Veť, ktorí bačovali Mikuláš najmä v Bijacovciach. Potom sa vlastne ten pôvodne grovský košar v Bijacovciach pretransformoval už na družstevný v druhej polovici 20. storočia a Jan Kešeľak Veť bačoval najmä v Olšavici, Nižných Repášoch, Toriskách, čiže v Levockých Vrchoch. Poďme ďalej. Tuto máme ešte vlastne takého toho reprezentanta ďalších tých typov košiarov. Adrian Fecko na prvej fotografii vľavo bol biskupský bača počas vlastne pôsobenia spišského biskupa, otca biskupa Jana Vojtašáka. Žil aj vlastne pracoval na kapitulskom spiska kapitula vlastne Majer v Jablonove, kde vlastne tento Adrian Fecko žil aj bačoval. Ďalej sa bačovstvu venovali aj jeho ďalší synovia, Ondrej Fecko a Štefan Fecko na ďalších fotografiách. Poďme ďalej. Čo sa týka organizačných fóriem ovčiarstva, tak možno povedať, že do väčšinovej miery bolo ovčiarstvo na Strednom Spiši kolektívne. To znamená, že jednotliví chovatelia z konkrétnej nejakej dediny, obce alebo mesta dávali na počas letnej sezóny pasenia, pastevnej sezóny ovce spoločne na košiar do jedného stáda.
Združovali sa títo chovatelia oviec v tzv. Šafárskom spolku, niekde sa to volalo aj Gazdovský spolok, Košarný spolek alebo Pašenková spoločnosť. Dôležitý boli vlastne tri funkcie v rámci tohto šafárskeho spolku. Už samotný Bača, ktorý si ovce od týchto chovateľov, od tohto šafárskeho spolku, dá sa povedať, že najímal, a potom vlastne už to bolo na ňom, ako s nimi vybačovali, ak sa povie. Hovorilo sa tomu bačovanie alebo bašenie na výdaj. Čiže on bol dohodnutý s tým šafárskym spolkom, že na jednu ovcu dojnú odovzdá toľko a toľko množstvo syra. A zvyšok už ostávalo Bačovi, ktorý vlastne zvyšný syr mohol predať v trinziarni a z toho zarobil peniaze, z ktorých vyplatil svojich juhasov, a zvyšok mu zostal ako zárobok. Veľmi jednoducho povedané. Ďalší bol vlastne šafar. Ešte sa vrátime na chvíľu späť. Ďalší bol šafar, ktorý bol vedúci toho šafarského spolku. On mal na starosti výdaj syra, vlastne komunikáciu s Bačom a takéto tieto organizačné záležitosti. A urbársky predseda v jednotlivých obciach vlastne riadil spolu s Bačom pastevné plochy, kde sa bude pásť, a vlastne vymedzoval tie plochy na pasenie. Špecifikom bolo trošku tie vlastne, kde si Bačov najímali jednotlivé pánstva alebo páni alebo mesto, kde vlastne s nimi uzatvárali zmluvy aj na dlhšie obdobie. Napríklad Levočskí Bačovia uzatvárali, z výskumu to vychádza tak, že na 3 roky vlastne zmluvu s Bačom. Poďme ďalej. Čo sa týka pastevných ploch, tak poľsko-ukrajinský geograf Vladimír Kubijovič robil v 30. rokoch minulého storočia výskum v Karpatoch, aj na Spiši vlastne výskum pastierskeho života. A on spravil takú typológiu salašníctva podľa pastevných ploch a využívania vlastne rôznych pastevných ploch, s tým, že vlastne definoval na Spiši a hlavne na strednom Spiši to salašníctvo ako poľné a lúčne. Teda, že sa na pasenie oviec využívali polia a lúky. Súvisí to s tým, že tu na strednom Spiši dlhodobo fungoval dvojpolný alebo trojpolný systém obrábania pôdy, a teda sa pásol na úhoroch, čiže tam, kde sa v daný rok nesialo, neoralo. V rusínskych obciach sú známe takéto dve pojmy Tovoka a Carina. Tovoka bol priestor, ktorý ležal úhorom daný rok a mohlo sa na ňom pásť, a Carina bol vlastne v tom príslušnom roku obrábaný priestor. Čiže vlastne sa páslo na tých úhoroch a taktiež na vzdialenejších lúkach podľa toho, aký vlastne veľký chotár a aké podmienky mala konkrétna obec a konkrétny ten šafársky spolok chovateľov oviec. Páslo sa aj na strednom Spiši vlastne vo vyššie položených územiach alebo lokalitách, a to najmä v Levočských vrchoch, v lokalitách Brinky, Javorinka alebo na Branisku, v lokalite Smrekovica a podobne, ktoré už sú vlastne vyššie ako 1000 metrov nad morom, čiže už vlastne by splňali možno aj charakteristiku toho voľného vysokohorského salašníctva. Z tých vzdialenejších lokalít, kde vlastne boli od, dajme tomu, mája do augusta alebo do septembra, tí ovčiari sa sťahovali alebo po 15. auguste alebo niekde až po Michalovi už bližšie ku obciam, kde vlastne už košarovali. Košarovanie je taký spôsob vlastne veľmi dôležitý pre tých chovateľov oviec kedysi, kedy sa ovce na noc zatvárajú do košiarnej ohrady, do košara, a tým vlastne hnoja sa určité pozemky gazdov. Takže vlastne potom Michalovi alebo po 15. auguste niekde sa košarovalo, čiže hnojili tie polia alebo role už v blízkosti obce. Poďme ďalej. Ovčiarska práca. V Olšavici ešte dodnes niektorí starí ľudia hovoria, že chvíľa, čiže keď je dobre počasie, juhasová nedeľa, a slota, čiže keď padá dážď, juhasová psota. Tuto, čo sa týka tej ovčiarskej práce, tak je to vlastne veľmi podobné a neliší sa to na území Slovenska nejak výrazne, čiže aj na strednom Spiši to bolo veľmi podobné ako inde na území Slovenska. Ja som si vybral z výskumu takú zaujímavú hlášku. Jeden obyvateľ Brutovec mi hovoril, že je tam zaujímavé, že Bača, keď išiel robiť syr, tam vám poviem, že ani ja do kostela tak nejdem oblečený, ako on bol. Čiže vlastne bola veľmi podstatná tá čistota pri tej salašnej produkcii alebo pri tej bačovskej práci. Posúďme sa ďalej.
Tuto si môžete prečítať vlastne výpoveď levočského posledného báču Mikuláša Lopatku. Ja len tak veľmi stručne zhrniem vlastne, že ako on hovorí, že báča vstával prvý okolo 3 hodiny ráno, išiel zrobiť oheň pod kotol a vlastne volal budíček pre juhasov, ktorí spali ešte v prvej polovici 20. storočia pod tzv. Daškom, čiže vlastne len pod takou striežkou pri košári, pretože strážili ovce počas noci. Podojilo sa vlastne prvé ranné dojenie, dojilo sa trikrát počas dňa a prvé ranné dojenie bolo už vlastne od tej 3.30. Keď sa podojilo, tak juháši, ktorí išli s ovcami, sa mohli najesť a potom odchádzali na pašu okolo tej 6. A báča vlastne sa venoval mliečnej produkcii vždycky po každom dojení. Čiže vlastne sa mlieko nadojené precedilo do tzv. Putyry, to je nádoba, kde sa mlieko cedí a potom sa tam zberá syr. Na vlastne vytvorenie toho syra sa používalo tzv. Syrídlo alebo narečovo kľak, ktorý vlastne robili starí bačovia z teliacich alebo jahňacích žalúdkov, ktoré sa máčali v takom slanom rôsole. No a vlastne to syrídlo zabezpečilo, aby to mlieko začalo husnúť, tvoriť sa syr a tak báča potom z tej pudry zberal tú už konkrétnu hrudu syra. Zo zvyšnej tzv. Servátky sa robila žinčica, ktorá sa vlastne varila v kotli na ohni. Odvarená žinčica sa potom zberala a odtiaľ ešte ostávala vlastne tá zvyšná riečia žinčica sa používala ako levárka. Dojili sa nimi svine, ovce na košiari a dávala sa psom a podobne. Páslo sa vždycky po dojení, dojilo sa trikrát za deň, ešte v tej prvej polovici 20. storočia. A vlastne, ako hovorí Bača Lopatka, večer sa išlo zase dojiť tretíkrát a potom už ovčári mali fajron, čiže voľno. No a medzi tým, keďže išlo na pivo, taše išlo na pivo. Tak hovorí, môžeme sa posunúť ďalej. Čo sa týka tej obyčajovej kultúry ovčiarov, tak je aj tu na Strednom Spiši rozmanitá. Taktiež sa posnažím, aby som sa vopchal do času, ktorý sme si určili tak len tak stručne. Dá sa povedať, že ten ovčiarsky rok, ak to tak nazveme, tak začal už zvolením baču. Bačovia sa volili na Strednom Spíši ešte vlastne v tej dobe pred zdrustevňovaním v tej prvej polovici 20. storočia vo vianočnom období, väčšinou na Nový rok sa konali také gazdovské schôdzy alebo na Tri kráľe, s tým, že vlastne keď sa hlásili viacerí bačovia do služby akoby, tak sa rozhodovalo tým, že bačovia sa takzvané nabíjali. Čiže vlastne prirúcovali vždycky väčšie množstvo syra na jednu ovcu. A kto viac prihodil vlastne toho množstva, tak tým to bolo výhodnejšie pre ten chovateľský spolok, pre tých gazdov. Keď bol bača zvolený, tak vlastne do toho prvého výhonu jarného musel zabezpečiť všetko potrebné, aby košar alebo salaš fungoval potom počas tej letnej sezóny. Prvý výhon sa realizoval nejako inde na Slovensku, na Juraja, tuto na Strednom Spiši sa realizoval často 1. mája, alebo vlastne podľa počasia od 1. mája do 15. mája bolo potrebné vyhnať ovce na košiar. Ten prvý slávnostný výhon bol často spojený s rôznymi magickými úkonmi, ktoré mali zabezpečiť prosperitu, zdravie toho ovčieho stáda počas celého roka. Bača napríklad kladol veľkú reťaz, lancuch a zamkynal kládku, aby ovce držali pokope, ako tá reťaz. Okiadzali alebo okurovali zelinami svetenými, vlastne to ešte hovoria aj ovčiari vo filme, ktorý si potom pozrieme, ktorí to ešte aj realizovali. Taktiež ovčiari počas pri tomto prvom výhone dostávali tzv. Výhonové alebo výhonovo, kedy vlastne dostávali od konkrétnych gazdov, chovateľov, nejaké trvanlivé potraviny, slaninu, múku a podobne, ktoré potom mohli už na košáru vlastne zužitkovať. Žofia bol dôležitý termín 15. mája pre ovčiaru na Strednom Spiši, pretože si uctili Žofiu ako tzv. Bačovskú pani. Ospievali ju aj v piesniach viacerých. Hovorilo sa, že Žofia že je bačovská pani, pretože nasleduje po troch ľadových chlopkoch, ako hovoria ovčiari, po Pankracovi, Servacovi, Bonifacovi, kedy vlastne už malo prísť takéto skutočné oteplenie a mali prestať dažde a zima. Bačovský sviatok,
ako hovoria Bačovia, na strednom Spíši boli aj Rusadle, alebo v rusínskych obciach Rusaľa, 50 dní po Veľkej noci, kedy sa vlastne robila na Košiari Bačovská hostina. A takým zaujímavým zvykom bolo, že vlastne máje, ktoré poznáme v tej podobe, že ich mladenci stavajú pred domy slobodných dievčat alebo pred dom svojej frajerky, tak to na strednom Spíši stavali ovčiari máje pred kolibu. A taktiež Bača takzvane omajoval kolibu, čiže zdobili ju čačinou a nejakými ratolestiami listnatými so stromom. Jan, taktiež dôležitý termín 24. júna. Na strednom Spíši nemám nejakú vedomosť o tom, že by sa robili nejaké vatry na salášoch a podobne, ale Bačovia, tí starí vlastne ešte, ale aj tí, ktorí ešte dneska žijú, zbierali zeliny, ktoré mali mať na Jana najväčšiu moc. A následne 15. augusta na sviatok cirkevný na nebovzatia Panny Márie, alebo na Pannu Máriu Žilnú, alebo u Rusinov na Pannu Máriu Žilnú, sa tieto zeliny svetili v kostoloch a potom vlastne mali mať magickú moc pre tých Bačov, ktorí s nimi okádzali alebo liečili ovce a podobne. Michala je taktiež v tej vlastne ovčiarskej obyčajovej kultúre dôležitý termín 29. septembra, kedy už sa schyľovalo ku koncu tej ovčiarskej sezóny. Ovčiari schádzali bližšie ku obci a vlastne niektorí gazdovia už si postupne brali ovce zo svojho košiara, až vlastne potom košiarovali tie plochy v blízkosti obce až do gala 16. oktobra, kedy na strednom Spíši končila ovčiarska sezóna. Ovčiari zišli slavnostne do dediny, vyrovnali sa vlastne s tým šafárským spolkom, Bača sa s nimi vyrovnal a potom pohostil a vyplatil juhásom svojich ovčiarov. Taktiež tí najstarší ovčiari spomínajú, alebo teda hovoria, že aj vianočné sviatky vnímali ako bačovské alebo pastírske šveto alebo pastírske sviatky, kedy najmä napríklad na Božie narodenie chodili na omšu ráno v sviatočne oblečení v tých ovčiarských odevoch a chodili na oferu vlastne všetci ovčiari ako pastieri, pretože to je pastierská omša. Poďme ďalej. Trošku jemne sa dotknem aj tradičného odevu ovčiarov, to by som chcel spomenúť aj kolegu Tomáša Mrázeka, s ktorým spolupracujem, čo sa týka tejto témy, ešte stále študent na katedre. Naozaj, keďže nemáme veľa času, len tak zbežne to prejdem. Tuto vlastne, čo sa týka toho tradičného odevu ovčiarov, je zaujímavé, že sú tam veľmi markantné rozdiely medzi pracovným odevom, ktorý bol veľmi jednoduchý a prispôsobený vlastne tým často drsným podmienkam na salášoch a v prírode, a medzi tým sviatočným odevom, ktorý bol na strednom Spíši naozaj, ako vidíte na fotografii od Karola Plicku zo Žehry, bol skutočne taký honosný. Čo sa týka toho pracovného odevu, tak možno povedať takú zaujímavosť, napríklad tak je to fenomén, ktorý nachádzame prakticky na celom území Karpát alebo na celom území Slovenska, kde to vysokohorské alebo to horské salašníctvo fungovalo, a to je na strednom Spíši tzv. Čarná košuľa alebo čorná košuľa, ktorá sa vyhotovala tak, že košelu so širokými rukávmi ovčiari vypražili alebo vymastili ovčím lojom, ovčím maslom. Následne sa takáto košela vyprala a vyudila do čierna alebo do siva, aby bola čo najčiernejšia, alebo sa volala čarná košuľa. No a takáto košela vlastne nemal sa do nej dostať žiaden hmyz, mal chrániť pred blchami vlastne v tých podmienkach, kde neboli vlastne až tak vlastne v hygienicky čistom prostredí v prírode, a taktiež mala chrániť telo ovčara aj pred nepriazňou počasia. Sviatočný odev vidíme na tej druhej fotografii vlastne toho vycifrovaného Baču so širokým opáskom čerezom v kožušku, takzvanom serdáku alebo brušľaku, s huňou ako tým takým zimnejším vrchným odevom a v šnurkovaných bačovských nohaviciach. Poďme ďalej. Tuto vidíme ešte jednu fotografiu od Karola Plicku. Sú to taktiež ovčiari zo Žehry a vlastne detail na ten kožušok vlastne zdobený, takzvaný serdak alebo brušľak niekde. Môžeme posunúť ďalej. Tuto máme zase bačovské nohavice, ktoré vlastne boli aj tými samotnými ovčiarmi sú vnímané ako taká najväčšia ovčiarská parada, taký najväčší symbol toho ich stavu, pretože sú dostatočne zdobené a vlastne sú také pestré.
Zaujímavosťou je, že tieto nohavice všetky pochádzajú z prvej polovice 20. storočia a všetky ich ušil jeden krajčír, Jozef Macejko z Bystran, ktorý vlastne produkoval tieto nohavice alebo šil ich pre pomerne veľkú oblasť. Vlastne úplne naľavo vidíme nohavice z Olšavice, v strede vidíme nohavice zo Spišského Hrušova a úplne vpravo vidíme nohavice z Domaňoviec. Takže vlastne pomerne veľká geografická oblasť. Vlastne všade stade to si chodili Bačovia kupovať tieto nohavice od tohto Macejka, pretože bol naozaj vynimočný krajčír. S tým, že vlastne tuto je zaujímavé, že ten bačovský odev na strednom Spiši sa veľmi výrazne líši od odevu mužského, tých, dajme tomu, že gázdov, alebo roľníkov, alebo sedliakov na dedinách, že vlastne kto trošku, viem, že na katedre často sa objavia ľudia, ktorí sa zaujímajú o tradičný odev, a keď poznáte ten tradičný mužský odev na strednom Spiši, tak ten bačovský odev je naozaj diametrálne odlišný od toho sedliackého, dajme tomu, odevu, a vlastne aj takto mal možno umocňovať trochu ten bačovský stav, alebo tú autoritu bačovskú. Poďme ďalej, tuto ešte máme také všednejšie nohavice, vlastne na každý deň, taktiež od z výroby tohto krajčíra Jozefa Macejka v Bystrane. Tie úplne naľavo sú zo Spišského Hrušova a tie vedľa sú zo Žehry. Poďme ďalej. Tuto ešte nejaké ďalšie odevné doplnky alebo vlastne nejaké ďalšie nástroje, ktoré ovčári používali. Keďže nemáme veľa času, nejdem už do týchto tém nejak výraznejšie zabrdať. Opások vlastne päťprackový, ktorý vidíme, je baču Juraja Kbúra z Tepličky nad Hornádom pri Spišskej Novej Vsi. Na Spiši sa nazýval Čeres. Taktiež čerpáky z výroby tohto baču Juraja Kbúra Valaška je taktiež jeho. A nôž z výroby baču Jana Palenčára zo Žehry. Je to vlastne zaujímavé, že je to pomerne zložité zdobenie a je zložitý vlastne, zložitá technika výroby takýchto nožov a bača Palenčár ich údajne sám vyrábal. Poďme ďalej. Trošku sa dotknem aj pastierskej mágie, keďže je to téma vlastne, ktorá ma už v tom teréne počas výskumu dosť prekvapila, keďže aj teraz v 21. storočí stále sa stretávam s veľmi častými vlastne predstavami poverovými alebo veľmi častou vierou v účinky tieto magické a vlastne v existenciu tohto bačovského nejakého porabiania alebo striženia. Dokonca ešte stále najstarší ľudia na Spiši hovoria, že co bača, to strigoň. Medzi očármi boli rozšírené veľmi časté rôzne poverové predstavy. Môžem spomenúť, ako tam je vypísané. Hovorili, že piatek nedobrý začiatok, lebo piatok považovali očári za nešťastný, neštešlivý deň. A teda, keď vyšlo gala ako koniec ovčiarskej sezóny na piatok, tak vždycky to radšej preložili. Alebo rovnako, aj keď 1. maja výhon vyšiel na piatok, tak to tiež preložili na iný deň. Taktiež sa hovorilo napríklad, že keď havran alebo vrana sadne na dranicu, teda na časť košiara, takže vlastne nejaká ovca má zomrieť alebo niečo nedobré sa stane stádu. Taktiež bolo napríklad zakázané mlieko alebo teda žinčicu dávať navštevám po zotmení, lebo sa hovorilo, že to zoberie užitok z toho daného košára. Bačovia vlastne využívali rôzličné magické úkony, rôzne ochranné alebo na zabezpečenie zdravia toho stáda konkrétneho alebo juhásov alebo celého košiara, na zabezpečenie prosperity a tak podobne. To bolo späté najmä s tým prvým výhonom. Mnoho vlastne, alebo teda viacero informácií sa dozviete z filmu, ktorý si potom pustíme, kde vlastne už konkrétni bačovia hovoria o týchto magických úkonoch, ktoré realizovali oni samotní, alebo aj starší bačovia, od ktorých sa učili. No a potom veľmi časté bolo taktiež, že niektorí bačovia na strednom Spiši vedeli takzvané porobic, alebo postrižic, vražic, alebo pobosoric. Tak často spoločným termínom sa to označovalo ako vražky, čiže vlastne nejakým magickým prostriedkom poškodiť alebo stádom, alebo zvieraťu, alebo, alebo človekom, ľuďom. Je to zaujímavé, že vlastne zmienky o týchto konkrétnych osobách, ktorí vedeli porobiť alebo postrižiť,
Máme ešte z druhej polovice 20. storočia, vlastne ja neviem, z nejakých 80. alebo 70. rokov, kedy ešte informátori hovoria, že títo vlastne strigoni, ovčiari, reálne ešte vlastne vykonávali tieto magické nejaké úkony. Taktiež veľmi často na Strednom Spiši sa stretávam s začítavaním hadov, kedy vlastne ovčiari verili v to, že keď had ukusí ovcu alebo uštípne napríklad vo vemeno, tak je potrebné toho hada začítať, aby ten had vlastne umrel a ovci sa polepšilo. Takíto bačovia taktiež ešte pôsobili a reálne začítavali týchto hadov aj v druhej polovici 20. storočia. Ale dokonca bača Lopatka, ktorý ešte stále žije, rodák z Olšavice alebo z Levočí, hovorí, že vlastne mal už za Juhasa tohto bonka na svojom košiari a že si našiel od neho hada v komárniku. A to sa hovorilo vlastne, že keď ten bonk dal hada do komárniku, tak chcel vlastne, aby ten sír schrobačnil, aby sa tomu košiaru nedarilo. Na ľavej fotografii vľavo je zase bača Michal Varšo, o ktorom sa hovoril, že vlastne on vedel začítavať tých hadov, o ktorých som hovoril v Prútovciach. Že vlastne keď had uštipol alebo človeka, alebo krávu, alebo ovcu, tak chodili často práve za týmto Varšom, ktorý, ako jeden informátor hovoril, že zapichol nož do zeme, pomodlil sa, prežehnal sa a niečo mormotal nezrozumiteľné vlastne. A to malo pomôcť tej ovci a ten had, ktorý poškodil tej ovci, mal umrieť. Taktiež ešte jedna osoba je veľmi zaujímavá, to je Štefan Chovančík, ktorý, o ktorom ovčiari vlastne, ešte s ktorým ja robím výskum, s ním pracovali na košároch a spomínajú, že vedel začítavať hadov. Dokonca o ňom hovoria, že vedel sa rozprávať s hadmi a že často nosil takéhoto začítaného hada so sebou pod košelou a podobne. Takže to je také až neuveriteľné príbehy možno. Niekedy hovorí sa o ňom, že si uviazal hada na mašličku a išiel na zabavu tanečnú a podobne. Takéto zaujímavosti. Tuto ešte mám taký citát vlastne z výskumu. Bača hovorí, že jeden starý bača obracil kožuch a začal po ňom biť a z druhej strany chlap kričí, že už dosť, už ma nejví, bo ma boli. Takže môžeme ísť ďalej. Dotknem sa veľmi striedmo aj tanečnému a hudobnému folklóru ovčiarov. Tuto by som vlastne odkázal možno aj na zajtrajšiu prednášku pána Čarnogruského, ktorý tejto téme sa bude venovať možno aj viac a určite spomenie aj tanečný a hudobný folklór ovčiarov, teda najmä hudobný, keďže sa bude venovať muzikám na Strednom Spiši. Vľavo dole vidíme fotografiu brutovských píšťalkárov, ktorí vlastne sú takí najznamejší interpreti hrín vlastne na tieto hranové píšťaly šestdierkové z obce Brutovce. Oni už často vystupovali aj na rôznych folklórnych podujatiach a aj vlastne za nimi chodili výskumníci v tej druhej polovici 20. storočia. Avšak ja som sa stretol vlastne, že nebol to v tej druhej polovici 20. storočia až tak neobvyklý jav, teda interpretácia hry na tieto hranové píšťaly. Ako vidíme na fotografii vlastne druhej z prava, kde vlastne mladý juhášik nejaký na branisku hraje na takúto píšťalu. A konkrétne fotografia píšťaly, ktorú vidíme hore, je píšťala baču Štefana Vargu z Domaňoviec, ktorý na takejto píšťale hral. Mnoho ovčiarov malo obľúbe interpretáciu nejakú hudobnú a veľmi stretávam sa s tým, že veľmi obľúbený bol klarinet. Na košiaroch vlastne bol to pravdepodobne taký pomerne spratný nástroj, na ktorom hrávali viacerí ovčiari ešte v druhej polovici 20. storočia. Fotografiu, ktorú vidíme v strede, kde je viac ľudí na ktorej, tak je to fotografia z košiara baču Jana Korchňáka z Jablonova. To je ten úplne vpravo na fotografii, ktorý hrá na klarinet. A vlastne všetky nástroje na fotografii sú jeho a aj vedel ovládať hru vlastne na heligónku alebo, ako on hovoril, na gombičkovú harmoniku, aj na husle, aj na klarinet. A na fotografii úplne vpravo taktiež na klarinet hraje bača Šebest z Hodkoviec. Toľko k tomu, poďme ďalej. Taktiež, čo sa týka tanečného folklóru ovčiarov, takým charakteristickým alebo najviac spätým typom tanca s ovčiarmi je pastierský tanec ozemkového charakteru Hajduk na Spiši alebo v rusínskych obciach niekedy aj Kozačka.
Ten vlastne na Strednom Spiši sa tancoval, alebo teda bol súčasťou aj svadobného obyčajového cyklu a svadobných obyčají. Avšak najmä z obcí Brutovce, Olšavica, Torisky a podobne v Levodských vrchoch hovoria vlastne informátori, že taký ten najparádnejší alebo taký najvycifrovanejší hajduk tancovali práve ovčiari, juhaši. Z druhej polovice 20. storočia aj z prvej vlastne vieme o mnohých ovčiaroch, ktorí vedeli vynikajúco údajne tancovať hajduk. Na fotografii vľavo vidíme, už som ho spomínal, Štefana Chovančíka, to je taká tá známa postava, ktorá, ako som hovoril, vedel údajne rozprávať s hadmi, to hovorí vlastne aj jeho stále žijúci syn, že jediné, čo sa od otca nenaučil, je toto začítavať z tých hadov, že toto otec vedel. No a on údajne vedel aj výborne alebo vynikajúco tancovať hajduk, aj to vidíme na fotografii, tá vlastne rozmazaná šmuha, tak to je on, ktorý tancuje hajduk. Hovoria o ňom ovčiari, že ráno na dojenie hocikedy odhajdukoval od kolíby ku košiaru, ku strunge. Na ďalšej fotografii vpravo vidíme brutovských starú gazdovskú muziku z Brutoviec, ktorá vlastne vedela hrať aj týmto bačom rôzne typy tancov a vlastne sprievodné melódie k týmto tancom. Teraz si pustíme aj hudobnú ukážku, keďže hovorím o tomto hajduku. Pustíme si ukážku, ktorá je aj voľne dostupná na Fonde tradičnej kultúry, myslím, že sa to volá. Môžete ma opraviť, ak som sa sekol. A hrať budú vlastne rómski muzikanti Bagarovci z Torisiek a bude to nahrávka melódií k hajduku. Rómskych muzikantov Bagarovcov z Torisiek. Môžeme sa vrátiť k prezentácii. Ja sa posnažím to zrýchliť, tak ešte tých 10 minút mi dajte. Poďme ďalej na ďalší slide. Tuto už vlastne trošku tak sa dotknem aj filmu, ktorý si po tejto prednáške pustíme. Na tomto slide sa vlastne chcem venovať tanečno-dramatickej hre Ovči zdych, ktorý sa vlastne vyskytol aj na Strednom Spiši. V Levodských vrchoch je to vlastne veľmi taká pomerne pravdepodobne archaická a pravdepodobne aj rituálna tanečno-dramatická hra, ktorú vedeli niektorí starí bačovia z obcí Olšavica, Brutovce a zvyšný repáš zatancovať alebo teda interpretovať. Na fotografii vľavo vidíme Jana Sabola, ako interpretuje tento ovčí zdych pri výskume Jozefa Karáska, vedúceho folklórneho súboru Čarnica z Košic. A na ďalších fotografiách vidíme, už som ho spomínal, Juraja Kešeľáka Beťa z Olšavice, ktorý taktiež vedel tento ovčí zdych tancovať. Čo sa týka práce na filme, to už spomeniem, vlastne sme chceli, aby to trošku ten film oživilo, tak sme chceli ukázať aj nejaké vybrané typy tancov spätých s ovčiarmi. Takže sme tam natočili aj zrovna tento ovčí zdych, avšak vtedy sme ešte nemali k dispozícii nahrávky týchto vlastne melódií, ktoré sa k ovčiemu vzdychu tancovali na Spiši. Mali sme vlastne len k dispozícii materiál pochádzajúci z folklórnej skupiny Skrivian pod vedením Jana Lazorika, vlastne materiály, ktoré nahromáždil Jan Lazorik. Takže potom, keď sme už spoznali, aj vlastne ja som sa dostal k nahrávkam za pomoci pána Čarnogruského. Môj výskum pokračoval tak, že som sa vlastne spoznal s posledným žijúcim synom tohto Juraja Kešeľáka Veťa, ktorého vidíme na tých dvoch fotografiách vpravo, ktorý ovčí zdych vedel interpretovať a on mi, tento jeho žijúci syn si veľmi dobre a detailne pamätá na tú interpretáciu, viackrát ju videl,
a veľmi bohato mi ju opisoval a spolu sme sa snažili vlastne nejak zrekonštruovať tú interpretáciu, ako ten ovčí zdych v podaní jeho otca mohol vyzerať. Takže potom mi to nejak tak nesetelo, už sa mi to nepačilo, to, čo sme natočili do filmu, takže sme ten ovčí zdych tam nakoniec nedali. Avšak môžeme si ho pustiť aspoň tú melódiu, podľa ktorú interpretuje Juraj Kešeľak Bec z Olšavice. A z výskumu vlastne zatiaľ vychádza tak, že pravdepodobne je to melódia, ktorú hrali muzikanti z Brutoviec, alebo aj domáca hudba, v ktorej hral jeho brat. Takže poprosím ukážku, na ktorú interpretuje Juraj Kešeľak Bec z Olšavice, melódie k ovčiemu zdychu. Ovčí zdych. Hej, no a už pôjdem. Takže toto bol ovčí zdych, alebo teda melódia k ovčiemu zdychu v podaní Juraja Kešeľaka Veťa, nahrával Kliment Ondrejka, s tým, že vlastne trošku spravím reklamu aj múzeu, v ktorom pôsobím. Momentálne vydávame, alebo teda už v najbližších dňoch bude vydaný zborník, v ktorom práve píšem v jednom článku o tomto mojom spoznávaní ovčieho vzdychu v Levockých vrchoch, alebo teda v obciach Levockých vrchov. Poďme ďalej. Teraz to už úplne zrýchlim, pretože sa dostávame pomaly ku tvorbe filmu, ktorý si pozrieme. Čo sa týka tej popularizácie tradičného ovčiarstva, sledujeme možno niektorí na Slovensku v poslednej dobe trošku, čo ma veľmi teší, takú osvetu vlastne v súvislosti s tým súčasným ovčiarstvom, ktorá sa však týka hlavne nejakej hospodárskej alebo ekonomickej pomoci tým súčasným ovčiarom. Ja si veľmi myslím, alebo teda čerpám inšpiráciu aj z okolitých krajín, napríklad z Poľska, kde vlastne veľmi dbajú na to, aby zachovali v tom súčasnom ovčiarstve, alebo teda aby podporovali z vrchu aj tie vlastne rôzne tradičné prvky toho ovčiarstva súčasného. Takže tomuto by sme sa chceli venovať aj v rámci našho občianskeho združenia. Viac o tom poviem ešte ďalej. Poďme ďalej. Čo sa týka samotného procesu tvorby filmu, tak nápad skrsol ešte počas môjho štúdia na katedre etnológie a folkloristiky v Nitre, kedy vlastne bol otvorený grant Nápad pre folklór od nadácie Poštovej banky. My sme to vymysleli aj so spolubývajúcimi Špekom, taktiež študentom katedry, aj Tomášom Mrázkom, vlastne niekoľko hodín pred uzavretím grantu. Sme sa rozhodli, že by bolo také niečo dobré. Impuls k tomu bol práve to moje spoznávanie tých najstarších ovčiarov, ktorých uvidíte aj vo filme, pretože vlastne tie ich spomienky a tie ich skúsenosti boli tak zaujímavé pre mňa, že som si povedal, že by bolo zaujímavé to dať ako nejaké audiovizuálne dielko, že by si to vlastne zasluchovalo. Hneď počas vlastne začiatku, po začiatku tej tvorby toho filmu nastali nejaké komplikácie, ktoré súviseli hlavne s tým, že sme boli, dá sa povedať, že amatéri, čo sa týka tvorby takéhoto niečoho. Ja aj stále som amatér, čiže všetko, čo teraz budem hovoriť, berte z toho amatérskeho hľadiska. Spolupracoval som s kameramanom Lukášom Podolským, ktorý vlastne mal na starosti hlavnú kameru, s tým, že vlastne taktiež on je špecializovaný fotograf, ale tak venoval sa aj kamere a strihu a audiovizuálnej postprodukcii sa venoval Jakub Fula. Ten je vlastne jediný profesionál z tohto zloženia, ktorý pracuje v RTVS. Spôsob tvorby vlastne by som takto shrnul, že možno by bolo lepšie z toho dramaturgického a scenaristického hľadiska pracovať tak, že to je možno aj taká rada pre nejakých budúcich aj študentov alebo niekoho, kto by chcel sa niečomu takému to venovať. Veľmi dôležité je spraviť si ako keby ten scenár čo najpodrobnejší alebo rozpracovať ten nápad už zo začiatku
a presne vedieť, čo chcem natočiť a čo chcem v tom filme použiť. My sme pracovali takým inakším spôsobom, že vlastne ako keby čo najviac sme natočili, pretože ťažiskom vlastne mali byť výpovede alebo teda rozhovory s tými informátormi alebo teda reprezentantmi tej najstaršej žijúcej generácie ovčiarov. A potom vlastne z tých rozhovorov sme vyplynuli, že čo sú, alebo teda sme vyšli, že ktoré témy sú zaujímavé a ktoré témy použijeme. Čiže sme takým zaujímavým spôsobom pracovali, že najprv natočiť a potom vyberať, čo sa hodí a čo by ako mohlo sedieť. Z toho filmárskeho hľadiska to není úplne možno najlepší spôsob, ale zase z toho etnologického hľadiska je to možno fajn, pretože sme takto natočili, okrem toho samotného filmu máme množstvo a množstvo hodín, je to nejakých možno 18, okolo 18 hodín rozhovorov len s týmito ovčiarmi, že vlastne sme to nejak neriadili, bol to úplne prirodzený rozhovor, z ktorých sme potom vyberali jednotlivé úseky, ktoré sme použili vo filme. Čiže aj ťažiskom celého filmu sú práve výpovede vybraných reprezentantov najstaršej žijúcej generácie ovčiarov na Strednom Spíši v okolí Levoča a Spišského Podhradia. Ja ich teraz veľmi v rýchlosti predstavím, poďme ďalej. Vo filme, aby ste trošku, možno si zapamätáte, možno nie, aby ste vedeli, o koho ide, tak úplne vľavo je Bača, dá sa povedať, že posledný levočský Bača, Mikuláš Lopatka, rodák z Olšavice, ktorý bačoval ešte aj s tými staršími levočskými Bačami. V strede je Tomáš Hockicko z Brutoviec, ktorý vlastne pracoval v Brutovciach na družstve ako zootechnik a jeho brat bol chýrny brutovský Bača. Vedľa neho napravo je Štefan Demo, taktiež pracoval ako Juhas a jeho brat bol chýrny Bača z Brutovec Michal Demo. Poďme ďalej. Úplne naľavo je Jozef Hockicko, Jusko, vlastne 94-ročný vynikajúci informátor, ktorý vlastne počas celý svoj život sa venoval ovčiarstvu, pracoval ako Juhas a vlastne ešte v mladosti pracoval s tými už dnes nebohými, chýrnymi, starými Bačami. Vedľa neho napravo je Tomáš Mlynárčík, Bača, tiež pôvodom z Brutoviec, ktorý v súčasnosti žije v Spiských Vlachoch, kde aj bačoval a v Bystranoch. Najmladší vlastne z informátorov vo filme, ktorý sa objaví, je Jozef Birovšťák z Brutoviec, to je ten, ktorý hrá na Píšťale, ktorý vlastne je síce najmladší, ale zaujímavý je tým, že na práve hru na túto šesťdierkovú Píšťalu sa učil od toho starého, ktorého som spomínal, Gercheľa Birovšťáka, ktorý vlastne hral na tieto pastierske Píšťaly a taktiež aj chodil hrávať ako mladenec s tou starou brutovskou hudbou. No a posledný je Jan Brinza, Juhas Ovčiar z Olšavice, ktorý taktiež v mladosti, ešte keď mal 8 rokov, tak už pracoval ako Juhas na košiaroch tých starých Bačov z Olšavice. Poďme ďalej. Ešte veľmi v rýchlosti spomeniem, že vlastne v procese v tvorby toho filmu sme založili občianske združenie Juhaska Reguľa, s ktorým sa vlastne aj do budúcna chceme venovať práve týmto témam popularizácie tradičného ovčiarstva, ale aj iných tém tradičnej kultúry. Pracujeme na výskume nielen tradičného ovčiarstva, ale aj iných tém, najmä v Levočských vrchoch, ale aj na Strednom Spiši. A vlastne takým najaktuálnejším projektom, do ktorého sa chystáme pustiť, alebo už sme teda aj začali, ale súčasná situácia nám to nedovoluje, je aj tvorba hudobno-tanečného programu, to môžem predstaviť, ktorý vlastne vo veľkej miere bude vychádzať, alebo teda bude inšpirovaný skutočnými príbehmi, ktoré sa mi podarilo zozbierať pri výskume. To by už malo byť asi všetko. Poďme ďalej. Áno, ďakujem za pozornosť, takže ďakujem. Tešilo ma.